Rituál čierneho okna. Nikto presne nevie, odkiaľ ten rituál pochádza. Objavil sa na starých fórach. Prekladal sa z jazyka do jazyka. Menili sa detaily, ale jadro ostávalo rovnaké. Ak chceš vidieť niečo, čo sa pozerá späť, musíš mu dať priestor. Nazýva sa to rituál čierneho okna. Podmienky sú jednoduché, ale presné. Musíš byť sám, musí byť noc, okno musí byť jediné miesto, cez ktoré do miestnosti prichádza svetlo. A nesmieš zatiahnuť závesy. O 2:59 si sadneš chrbtom k miestnosti a tvárou k oknu. Svetlo necháš zasnuté, len slabý odraz pouličnej lampy alebo mesiaca. Presne o 3:00 položíš pred seba pohár vody. Nie kvôli pitiu, kvôli odrazu. A potom čakáš. Neprehovoríš, nepohneš sa, len sa pozeráš do tmavého skla. Legenda hovorí, že spočiatku neuvidíš nič, len seba, odraz a tmu. Ale ak vydržíš dosť dlho, odraz sa začne meniť, nie dramaticky. Najskôr sa ti bude zdať, že je miestnosť za tebou tmavšia než v skutočnosti, že tiene sú hlbšie, že rohy sú bližšie. A potom si všimneš, že odraz dýcha inak. Možno sa nadýchne o zlomok sekundy skôr, možno neskôr. A vtedy pochopíš, že to, čo vidíš v skle, už nie je úplne presné. Marek ten rituál našiel náhodou. Hľadal niečo iné, nejakú mestskú legendu, niečo na pobavenie. Smial sa z toho. Tvrdil, že to skúsil len preto, aby dokázal, že nič také neexistuje. Býval na 4. poschodí, okno mal smerom na tichú ulicu. Lampa pod oknom vrhala slabé oranžové svetlo, ktoré stačilo na to, aby videl svoj obrys. O 2:59 si sadol na stoličku, o 3:00 položil pohár vody a pozeral sa. Prvých 5 minút nič. Len vlastná tvár. Tma za ním. A potom si všimol, že odraz miestnosti je mierne rozmazaný. Ako keby bol za sklom ďalší priestor. Smračilo sa. Odraz sa nezamračil, len sa pozeral. Marek sa zhlboka nadýchol. Odraz to spravil o sekundu neskôr. Srdce mu začalo byť rýchlejšie. Je to len únava. Povedal si v hlave. Voda v pohári sa mierne zachvela. Žiadny vietor. Okno bolo zatvorené. A v tom momente si všimol, niečo za sebou. V odraze. V rohu miestnosti stála tmavšia škvrna. Nie je postava, nie je jasný tvár. Len hustejšia tma. Neotáčaj sa, písalo sa v návode. Nikdy sa neotáčaj, lebo ak sa otočíš, pozveš to bližšie. Marek sa neotočil, pozeral sa ďalej. Tmavšia škvrna sa pohla. Nie rýchlo, pomaly. Ako keby robila prvý krok. Odraz jeho ramena sa mierne posunul. Ale Marek sedel nehybne. V tom momente si uvedomil, že odraz sa už nevýbe podľa neho. Hýbe sa sám. Odraz sa naklonil bližšie k oknu. Tvár bola bližšie ku sklu než Marekova. Oči sa zdali hlbšie, prázdnejšie. A potom sa odraz usmiel. Nie široko, len jemne. Tak, ako sa Marek neusmieval. Voda v pohári sa začala vlniť výraznejšie. Za odrazom sa tma zhusťovala. A z tej tmy sa začalo niečo rýsovať. Obrys hlavy, ramien, príliš vysoký, príliš úzky. Stál presne tam, kde by mal byť Marekov chrbát. Lenže Marek cítil, že za ním nikto nestojí. Cítil prázdny vzduch, ale odraz ukazoval niečo iné. Odraz zdvihol ruku. Zaklopal na sklo znútra. 3 razy. Marek v panike zatvoril oči. Porušil pravidlo. Keď ich otvoril, odraz bol normálny. Tma obyčajná, pohár pokojný. Zasmial sa nervózne. Vidíš nič? Zašepkal. A vtedy si uvedomil, že v miestnosti je chladnejšie. Nie dramaticky, len o pár stupňov. A že niečo stojí presne za jeho chrbátom. Pomalé dýchanie. Nie jeho, neotočil sa, neodvážil sa. Počul,
ako sa niečo nakláňa bližšie a potom hlas. Nie zo zadu, nie z okna. Z priestoru medzi nimi. Otvor. Nevedel čo. Oči? Dvere? Mysel? Hlas bol tichý, ale jasný. Otvor. Marek vyskočil zo stoličky, rozsvietil svetlo a miestnosť bola prázdna. Okno obyčajné, len pohár vody bol prázdny. Úplne. Ráno si myslel, že sa mu to snívalo, až kým si nevšimol jednu vec. V skle okna bol znútra otlačok dlane. Nie jeho, dlhšie prsty, užšie. O tej noci, keď sa pozrie do akéhokoľvek odrazu, televízor, zrkadlo, tmavé okno, má pocit, že niečo stojí presne za ním. Niekedy to vidí jasnejšie, niekedy len ako hustejšiu tmu, ale vždy, keď žmurkne, má pocit, že to nezmizne. Že to čaká na ďalšiu noc, na ďalšie 3:00. A najhoršie je, že posledný sa jeho odraz začal usmievať skôr, než on. Ďakujem za